Ďakujem. Dovolím si osloviť pána poslanca Pisoňa. Ďakujem. Ako už povedal pán Mažitnár, som pán Pisoň, ktorí ma nepoznajú. A nechcel by som inak sa opakovať, čo už bolo povedané, čo sa spravilo, čo sa nespravilo. Ja len v krátkosti, bol som rád, že som mohol pracovať v tomto zastupiteľstve, hoci musím podotknúť, a z toho by sme si mali zobrať poučenie a myslím si, že aj novozvolené zastupiteľstvo, ktoré vznikne, že problémy sú, problémy treba riešiť, ale vždy treba pristupovať k tomu s chladnou hlavou, s chladnou myslou, počúvať ľudí, načúvať každého. Lebo si myslím, tieto výsledky, ktoré sa dosiahli, boli dobré, ale povedzme si aj na začiatok, že to hektické obdobie, ktoré tu bolo, tak teda vzniklo asi aj z toho dôvodu, že teda sme sa niektorí začali hrať každý na svojom piesočku a možno, že to neprinášalo ako rozvoju obci dobre. A preto hovorím, že z toho také ponaučenie si beriem, treba počúvať každého občana a nezatracovať občanov z toho dôvodu, že teda jednoducho ten ma nevolil a teda ten, čo mi má do toho rozprávať, to nie. Ja by som sa v prvom rade chcel poďakovať všetkým, ktorí si volí na pomocný a každému. A takisto chcem poďakovať komisii, hoci tu už bolo povedané, kde som ináč mal na starosti stavebnú komisiu, ktorá trvala asi jej činnosť 1,5 roka, tužím 1 rok a 4 mesiace presne. Nebudem sa ináč rozširovať ohľadom toho, prečo, na čo, ako k tomu došlo, ale tým ľuďom, ktorí boli zvolení v tej komisii, chcem im poďakovať za to obdobie, čo sa spravilo a že niektoré veci potom už išlo mimo toho, kde ja som sa vzdal a tomu nebudem ináč zaujímať teraz stanovisko a z toho vravím, že teda poučíme sa z chýb, priznajme si chyby a by som ja len prijal novému zastupiteľstvu, ktoré vzíde z týchto volieb, ako bude zvolené, kto sa tam dostane, aké rôznorodé bude, tak nech si najprv v tichosti vydiskutujú všetky veci, ako majú byť, ako chcú smerovať túto obec, kam to chcú dotiahnuť. A jednoducho ja viem, že k stretom bude dochádzať, ale tie strety treba ináč vyriešiť si za zatvorenými dvermi a, jak sa hovorí, neprenášať tieto nezrovnalosti na obyvateľov a jednoducho, lebo tým pádom prichádza k rozdeleniu obyvateľov na dva tábory a to potom neprináša dobre. Samozrejme, časom sa to všetko utlmilo a myslím tak, jak posledné 2,5 roka fungovalo zastupiteľstvo a išli a ktoré veci sa dosiahli, už nebudem to komentovať, ako to bolo už prezentované, tak si myslím, že takto to malo ísť od začiatku a preto by som si len prial, aby jeden voči druhému mal väčšiu úctu, jeden voči druhému zdieľal názor toho druhého a snažili sa len vecnou diskuziou dosiahnuť, aby to bolo na prospech rozvoju tejto obce. Ďakujem.